Moderný líder sa musí prispôsobiť realite 21. storočia. Musí prispôsobiť svoj štýl riadenia. To, čo fungovalo kedysi, dnes už neplatí a ľudia si pýtajú nový štýl riadenia. Spozorovanie a pochopenie týchto zmien je kľúčom pre nové rozhodnutia, na ktorých stojí realizácia takéhoto nového riadenia. Riadenia, ktoré nám pomôže udržať si atraktivitu pre klientov, ale aj pre našich zamestnancov. Poďme si pozrieť krivku všetkého. Ako vidíte, včasná inovácia je kľúč k trvalému úspechu. Životný cyklus výrobku sa totižto skracuje. Prvé modely aut boli na trhu niekoľko rokov bez akejkoľvek zmeny. A nároky na ľudí, ktorí ich robili, boli oveľa nižšie ako dnes. Dnes je situácia taká, že po 3 rokoch máme facelift auta a po 7 rokoch prichádza nový model. Čo znamená, že ľudia majú kratší čas na realizáciu a prípravu týchto nových modelov. A nároky na nich rastú. Iným príkladom je vývoj počítačov alebo mobilných telefónov. Ak ich neinovujeme, za 2-3 roky sú zastaralé a ich funkčnosť je limitovaná a častokrát ich potrebujeme vymeniť. Takže inovovať a rásť treba vtedy, keď sa nám darí a keď veci sú naozaj naštartované.